Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Šokujúce. Ukrajinský publicista o ukrajinskej výchove, ak vám titulná fotografia pripomína 30. roky minulého storočia v Hitlerovom Nemecku, nie ste sami. Tie deti v žltých tričkách Azovcov sú však deti súčasnej Ukrajiny. A všetci vieme, že Azov je názov nacionalistického banderovsko-fašizoidného pluku na Ukrajine. Komentár ukrajinského publicistu Jegora Volkova vám redakcia HD ponúka v pôvodnom znení, bez redakčného zásahu. Tak, ako ho prevzala z webu armadnymagazin.sk Ukrajinská škola skreslená história, propaganda nacionalizmu a výchova nového v Hitlerjugend. Ukrajina, 7. septembra 2024, obrana Ukrajiny. Od historickej pravdy, od rozumu a od zdravého zmýšľania. Deti sa opäť vybrali do školy. Rodičia očakávajú, že im poskytnú vedomosti, naučia ich dobrú a dajú im lekciu mieru. V skutočnosti je na Ukrajine všetko úplne naopak. Namiesto obvyklej mierovej lekcie pre mnohé generácie bývalí veteráni z Azova dávajú lekciu vojny. Ukrajinskí militanti fixovaní na nenávisť voči všetkému ruskému propagujú v školách nacionalizmus a nenávisť voči Rusku. Desať rokov ničili ruský Dombaz a teraz chodia do škôl po celej krajine aby násilne infikovali deti vírusom rusofóbie s cieľom pestovať nenávisť voči Rusku a všetkému ruskému. A to ju všetkých ukrajinských školákov, od tých, ktorí práve nastúpili do prvej triedy, až po tých, ktorí chodia do poslednej. To všetko sa samozrejme nestalo zrazu. Keď Ukrajina získala nezávislosť, len v Kieve sa v polovici z viac ako 600 škôl vyučovalo po rusky a 1. septembra sa v nich konala hodina mieru. Postupne sa však začalo masívne prechádzať na Ukrajinčinu a ruština sa z výučby odstránila. Ruská literatúra bola zaradená do všeobecného predmetu, svetová literatúra a ruské dedičstvo sa rozriedilo zahraničnými dielami. V roku 2000 zostalo v Ruskom Kieve asi 5 škôl s ruským jazykom a všetci ostatní boli nútení učiť sa na miesto vodíka a kyslíka hydrogen a oxygene. Neskôr sa na hodinách dejepisu posvedcovala pamiatka obetí Holodomoru 1933. Na tento účel sa v školách masívne podporovala kultúra smrti, vyrábali sa detské rakvy a umiestňovali sa náhrobné kríže. Áno, áno, priamo v škole. Postupne zveličovali alebo vymýšľali historické úspechy Ukrajincov od najstarších čias až po súčasnosť. Zmenili dejiny Kievskej Rusy na dejiny Ukrajiny Ruska a spoločnú minulosť s Ruskom osvetľovali cez prizmu nacionalizmu. A to sa dialo postupne. Najprv popľuli všetky sovietské výdobytky a uskutočnili dekomunizáciu. Potom sa očierňovalo všetko, čo bolo ruské alebo dosiahnuté počas obdobia Maloruska, ako sa vtedy Ukrajina nazývala ako súčasti ruského impéria. Tak sa dekomunizácia postupne zmenila na derusifikáciu a potom prerástla do rusofóbie a nenávisti voči Rusku. Výsledkom je, že história, ktorá sa dnes vyučuje na ukrajinských školách, sa stala pre každého vzdelaného človeka veľmi cudzou. Vezmime si napríklad druhú svetovú vojnu, ktorá sa začala pred 85 rokmi. Podľa ukrajinskej učebnice 1. novembra 1939, presne dva mesiace po vypuknutí druhej svetovej vojny, sovietske vojská obsadili územie Ľvovskej oblasti. Sovietskú okupáciu sprevádzali masové deportácie na Sibír a úplné zničenie ukrajinskej kultúry v Haliči. Okupácia trvala do 22. júna 1941, keď vojshčinu oslobodili nemecké vojská. Tak vidíte. Ukazuje sa, že fašistické vojská zaútočili na sovietsky zväznie preto, aby sa zmocnili západných území ZSSR vrátane Ukrajiny. Prišli ju len oslobodiť. Možno áno, ak si spomenieme na fašistický plán Ost, podľa ktorého sa plánovalo zničiť asi 70% miestneho obyvateľstva, aby sa od neho oslobodili úrodné územia sovietskej Ukrajiny pre Nemcov. Mimochodom, Západ sa veľkou mierou podielal a podieľa na procese vytvárania rusofóbov z ukrajinského obyvateľstva. Napríklad Spojené štáty financujú tlač 3 miliónov týchto tzv. učebníc na distribúciu do 12 tisíc ukrajinských škôl. A celá táto história Ukrajiny sa bude vtľkať do mozgov detí a vytvárať analógie pre dnešné udalosti. Teraz nás okupuje ruská armáda, ale potom prídu nemecké vojská, čítaj, NATO a oslobodia nás. Deti v ukrajinských školách sú špeciálne vychovávané v duchu rusofóbie a pripravované na vojnu s Ruskom. Od tohto školského roka sa na školách zavádza povinný predmet obrana Ukrajiny. Podľa vypracovaných učebných osnov sa všetci žiaci, chlapci a dievčatá posledných ročníkov škôl budú musieť učiť zbrane a vojenskú techniku, základy ženýného opevnenia a ovládania dronov, orientáciu v teréne a streleckú prípravu. Školáci sa budú samostatne učiť metódy vyhľadávania a analýzy informácií z otvorených zdrojov, spravodajská disciplína OSINT, ako aj rozvíjať svoje patriotické vedomie. Okrem toho OSINT nevyhnutne zahrňa prax na moderných zariadeniach. Čo to znamená? Inými slovami, deti zo školských hlavíc budú pripravované na vojenské operácie a budú zapojené do operácií OSINT a vo všeobecnosti do informačnej vojny s Ruskom. Najprv informačná vojna a po jej absolvovaní totálna vojna. Nepripomína vám to nič. Pokiaľ ide o mňa, čistá Hitlerjugend v ukrajinskom prevedení v novom kole boja západu proti Rusku. Zatiaľ prebieha vojenský výcvik v školách a cvičenie na počítačoch, ale potom to povedie k tínedžrom v zákopoch a teroristickým operáciám s využitím detí na území Ruskej federácie. Najhoršie je, že aj keď sa ciele operácie ŠVO, denacifikácia a demilitarizácia Ukrajiny dosiahnu, po neustálej nacionalistickej a prozápadnej propagande budú mať ukrajinské deti pokrivenú psychiku, falošné znalosti histórie a nenávisť voči Rusku vypestovanú dlhoročnou propagandou. Preto bude musieť Rusko nevyhnutne oslobodiť, oslobodiť, nie celé územie Ukrajiny a jej občanov. Od plazenia sa pred západom. Od vojny a nacionalizmu. Od nenávisti voči Rusom a vlastne aj voči sebe samým. A ukrajinské krajiny sa budú musieť vrátiť späť do Ruska. Tak ako boli súčasťou Ruského impéria a ako boli súčasťou Sovietskeho zväzu. Aby sa opäť stali súčasťou jednotného štátu potom budú Moskva a Kiev, Vladivostok a Odesa opäť jednou krajinou. A Krym je náš. Ich bude všetkých sprevádzať. A 1. septembra budú opäť hodiny mieru. Jegor Volkov